Čaute. V tomto videu budeme ukazovať vám veci, čo môžete získať, keď odbehnete na Dunajsko-Stredskom silvestrovskom behu 1 km alebo 3 km. Ja som odbehol 3 km, tu je medaila. Tu Patrik odbehol 1 km a mám to isté. No, ale dostaneme takéto sáčky a ja mám len... Nie tu. Nie tu. Tu je taký pekný igelitový. A vyberiem z toho niečo náhodne. 3 veci. A toto sú také tabletky, že... Pozri. Tak toto silou dáš dole a sú tam takéto tabletky, ktoré si dáte potom do vody a je to chutné a zároveň je to aj pre športovcov. áno. A odporúčam vám to nezať si do huby, či do úst, lebo Vtedy vám to bude štípať. aj praskať. Áno. Takže toto je to isté, len pomarančové. A toto je niečo nechutné. Teraz, Paťo, niečo ukáž? Takže ja tu mám toto. Čo je jedlo? Jedlo, keď to odbehnete, tak si môžete dať niečo čokoládové. Ja nemám rád čokoládu. Ešte som získal toto, čo je citrónové. To isté ako tieto veci, len citrónové. Teraz idem pre ďalšie niečo a je tu bageta. Bageta, keď máte hlad, tak to dostane každý. jedzte. No. Poslednú vec. Predposlednú vec dostaneme Toto. A ako poslednú vec dostaneme toto. A ja mám takú kartu Kellys, ale nemôžem to nejak ukazovať vo videu, lebo žltý dolár, viete, najhoršia vec. Tak to naspäť schovať hneď. No a toto bolo naše dnešné video. Bude ešte jedno. To bude ako v 0 hodín. v 1 hodine. V 1 hodine. Takže je 01:00. Tak zatiaľ čus.